Vitajte pri druhom dieli novej relácie televízie Liptov Zaostrené na. V minulej časti sme zaostrili objektívy našich kamier na mestskú časť Palúcka. Dnes sa posunieme trochu severnejšie do Liptovskej Ondrašovej, ktorá sa prvýkrát spomína v historických záznamoch v roku 1286. K Liptovskému Mikulášu ju pričlenili v roku 1960. Keď sme minule hovorili o Palúcke, boli tu dvaja z troch poslancov mestského zastupiteľstva, ktorí zastupujú obyvateľov tejto mestskej časti. Dnes, keď budeme hovoriť o Liptovskej Ondrašovej, máme tu poslanca jedného, pretože túto mestskú časť zastupuje v mestskom zastupiteľstve jeden poslanec. Teda mojím dnešným hosťom je poslanec mestského zastupiteľstva Jozef Gonda. Vítajte v našom štúdiu. Ďakujem. Prajem príjemný deň divákom televízie Liptov. Času je ako vždy málo, preto prejdime hneď k prvej, asi momentálne najhorúcejšej téme v Liptovskej Ondrašovej. Vedú sa okolo nej už viac ako rok pomerne burlivé diskusie, spisujú sa petície. Touto témou je letisko Heliport Liptovský Trnovec. V názve je síce názov obce Liptovský Trnovec, ale toto letisko plánuje investor, alebo tento heliport plánuje investor postaviť v katastri Liptovskej Ondrašovej, teda mesta Liptovský Mikuláš. Skúste nám niekoľkými vetami zrekapitulovať, čo sa vlastne od začiatku tejto témy udialo. Áno, povedali ste správne, pán redaktor. Je to jedna z najhorúcejších tém v Liptovskej Ondrašovej, heliport Liptovský Trnovec. Zhruba pred rokom investor požiadal o vydanie územného rozhodnutia na túto, môžeme povedať, stavbu, ktorá pozostáva z betonového kruhu v priemere 20 metrov zhruba, dvoch hangárov a ako aj nejakého oploteného areáliku. Neviem, na čo bude to slúžiť momentálne. Keď pôjdete okolo, budete to vidieť, že už sa tam aj niečo buduje. Vzhľadom k tomu, že spoločný stavebný úrad Liptovský Mikuláš dal záporné stanovisko k územnému rozhodnutiu na túto akciu a investor sa ďalej odvolal na krajský stavebný úrad. Krajský stavebný úrad následne zamietol vyjadrenie spoločného stavebného úradu v Liptovskom Mikuláši a nariadil prekontrolovať, skontrolovať a pokračovať v ďalšom konaní, čo sa týka tejto stavby. Čiže momentálne sa tam udiala nejaká kontrola. Ktorý úrad tam niečo robil? Na základe vydania rozhodnutia Krajského úradu životného prostredia v Žiline, ktorý nariadil tzv. Povinné zisťovacie konanie, ktoré by malo slúžiť ďalej na vnímanie vplyvu na životné prostredie. Vzhľadom k tomu, že tam by mali lietať helikoptéry, mali by tam prevádzať komerčné lety, mali by tam byť záchranárske helikoptéry, ako aj výcvikové stredisko nejaké pre pilotov. Od 28. júna po 16. júla prebehlo toto zisťovacie konanie. Dneska sa to vyhodnocuje, dáva sa všetko dokopy a čaká sa na vyjadrenie teda obvodného úradu životného prostredia v Liptovskom Mikuláši. Momentálny stav heliport Liptovský Trnovec je v takom stave, že je pozastavené územné konanie, alebo prerušené, správne. No, vieme, alebo ľudia teda určite aj vidia ten súčasný stav, ktorý tam asi aj práve v týchto chvíľach panuje. Investor stavby už začal tam prevádzkovať akési lety. Viem, že sa napríklad sťažoval starosta Matiašoviec. Myslím, že aj z akvaparku sa sťažovalo vedenie. Ako je to možné asi? Viete, neviem vám na túto otázku odpovedať, ale môžem citovať vyjadrenie Krajského stavebného úradu alebo životného prostredia, lepšie povedané, kde citujem. Vzhľadom k tomu, že príslušný stavebný úrad zatiaľ nevydal územné rozhodnutie,
pre uvádzanú činnosť, teda heliport Liptovský Trnovec, nie je v prevádzke. Krajský úrad životného prostredia v Žiline má za to, že pokiaľ príslušný stavebný úrad oznámi nové začatie konania vo veci pre uvedenú činnosť, bude obvodný úrad životného prostredia v Liptovskom Mikuláši povinný vykonať tzv. Zisťovacie konanie v zmysle zákona ešte pred vydaním územného rozhodnutia a stavebného povolenia na uvedenú činnosť a výsledok bez zbytočného odkladu oznámiť povoľujúcemu orgánu. To je presne to, čo som povedal. V rámci zisťovacieho konania je možné žiadať aj vypracovanie hlukovej štúdie, nakoľko dotknutým orgánom štátnej správy je aj regionálny úrad verejného zdravotníctva v Liptovskom Mikuláši. V rámci zisťovacieho konania môžu byť predložené aj stanoviska verejnosti ostatných dotknutých orgánov štátnej správy v zmysle zákona. Čiže suma sumárum, ľudia alebo obyvateľia z Liptovskej Ondrašovej, ako aj z okolitých obcí, ako ste vyspomenuli, z Matiašovic, ako aj z akvaparku, sa mohli k tejto problematike slobodne, demokraticky vyjadriť. A toto všetko teraz spracúva obvodný úrad životného prostredia v Liptovskom Mikuláši. Čiže zatiaľ neostáva nič iné, len čakať. Áno. Uvidíme, ako to teda dopadne. Prejdime k druhej dnešnej téme. V Liptovskej Ondrašovej sa už dlhší čas hovorí o cintoríne a jeho stave. Treba ho pravdepodobne aj zväčšiť, postarať sa o niektoré asi zanedbané hroby. Bolo by tam treba urobiť niektoré viaceré opravy. Zatiaľ sa asi zrealizovala len oprava chodníka, aj to myslím, že nie kompletne. Čo sa bude teda diať okolo cintorína v Liptovskej Ondrašovej? Keď načrieme do minulosti, dali sme si spracovať vzhľadom k tomu, že skutočne dobrých 30-40 rokov sa na tom cintoríne skutočne naozaj nič nedialo. Dali sme si spracovať od pána doktora Viteka Petera nejaký taký elaborátik o cintoríne v Liptovskej Ondrašovej. Je tu spracovaný tento elaborátik. Je to história, od ktorej sa chceme odpichnúť, aby sme aj tým, čo pred nami nám vytvárali tieto podmienky, sa im zadozučinili nejakým takým správnym spôsobom, aby aj tá verejnosť vnímala, že tam niekto niekedy bol pochovaný. Od roku 1774 sa datuje pohrebisko alebo cintorín Liptovskej Ondrašovej. Čiže tá história sa nedá poprieť. Dneska je stav taký, aký je. Je tam, ako ste povedali, je tam zrealizovaný pešník, postavili tam nový kríž ako centrálny a opravila sa márnica, myslím, vymenila sa škrydla, dali sa podokapné žľaby a zvody a vlastne to je všetko. Čo sa týka kapacity toho cintorína, vieme, že je veľmi ťažké ho rozšíriť, tak hľadáme riešenie, ako nejak tak rozšíriť tú kapacitu nie rozšírením cintorína. Momentálne je stav taký, prebieha výberové konanie na projektanta tohto cintorína, na terénne úpravy, na osvetlenie cintorína, na spevnenie svahu cintorína, ako aj na záchytné parkovisko pre tento cintorín. Čiže budú sa tam diať opravy, bude ich financovať mesto? Áno, bude ich financovať mesto, ako aj projektovú dokumentáciu, je to investičná akcia mesta, bude teda. Verím, že bude. Je tam nejaký výhľadový plán, že treba, ja neviem, kedy? No, tohto roku by mohla byť spracovaná projektová dokumentácia a vydané stavebné povolenie na tú akciu, ale verím tomu, že do takzvaného sviatku všetkých svatých by sme vedeli aspoň provizorne urobiť nejaké také nástupy do tých, vzhľadom k tomu, že je to dosť tvrdý a strmý svah, hej, tam je koreňovica a ten svah má aj tendenciu sa zosúvať sem tam, takže by sme urobili aspoň nejaké také záchranárske veci a hlavne schody, pažené schody, aby tí ľudia na ten posledný rad mohli vyjsť bez problémov, lebo v lani aj tohto roku sa ustali tam dva úrazy, kde si
jedna si pani vytkla nohu a druhá, myslím, podvrtla celé koleno. Uh-huh. A tá väčšia investícia potom asi... Tá väčšia investícia by prešla do roku 2013. Uh-huh. Dobre. Treťou témou, ktorú sme si na dnes zvolili, je vlastne zlý stav ciest, ktorý trápi v podstate takmer celý Mikuláš a asi aj celé Slovensko. Samozrejme ani Ondrašová nie je výnimkou. Začína sa to podobne ako v Palúcke hneď na vstupe do Liptovskej Ondrašovej, kde na ulici Revolučnej je v zlom stave napríklad prechod cez železničnú vlečku. Ako to teda bude vyzerať? Bude sa na tejto ulici diať nejaká rekonštrukcia? Dávate mi také záľudné otázky. Viete, je to štátna komunikácia a so štátom sa akože veľmi ťažko spolupracuje, to všetci vieme. A ako ste povedali, ten stav tých vozoviek štátnych je skutočne v dezolátnom stave. Áno, takže myslím si, že Liptov ako taký je veľmi vyhľadávaná destinácia. Hej, a prináša nám nielen nejaké také kladné a nejaké pozitíva, ale aj negatíva. Tie negatíva sú hlavne v tomto, že nie sme schopní držať krok s investíciami, ktoré vkladajú, ja neviem, napríklad Aquapark alebo Stredisko Jasná. Tie IT investujú milióny do tých svojich programov a my nie sme schopní vytvoriť aj to zázemie a hlavne tú infraštruktúru, hej, aby... Idete od Janošíka po ceste, po Revolučnej, po ľavej strane máte torzo budovy kožiarských závodov, teraz som šiel do redakcie k vám, po pravej strane som mal dvojmetrový hrdzavý plot a 2,5 metra tráva. Prosím vás pekne, aký je to vstup do nejakého špičkového akvaparku, kde keď som bol včera, parkoviska akvaparku majú kapacitu 2400 aut, aby ste vedeli. Dve boli plné a jedno bolo z jednej tretiny, čiže okolo 1600 aut, 1700 aut tam včera bolo odparkovaných. Čo si myslíte, kade chodia tieto auta? Len po tejto Revolučnej. Áno, lebo tu je aj ťah cez Matiašovce na Polsko, áno, na Suchú horu. Čiže zoberte si ten vzťah, že tí ľudia si všímajú aj takéto veci. No dobre, a viete o nejakej komunikácii, povedzme, mesta ohľadom tejto Revolučnej ulice so Slovenskou správou ciest, ak táto cesta patrí k ním, alebo do ich správy? Deje sa okolo toho niečo? Máte nejaké informácie? Keď som bol poslancov v predchádzajúcich voľbných obdobiach, pravidelne každý rok som interpeloval. Aj teraz, keď si zoberiete spätne moje vystúpenie teda a kritiku na túto cestu, hej, v lani sa doslova plátali tie diery, látali a dneska tie isté diery sa znova vybité. Čiže aj tá technika, aj tá technológia, ktorú používajú títo štátni zamestnanci, neviem, sa mi nepáči. Jednoducho, tá kvalita tých prác nie je taká, aká by mala byť. Čiže je to akoby nejaké neustále klopanie na zatvorené dvere? Ako keď sa hovorí, ako keď hrach o stenu háčeš. To tak vyzerá. Napríklad obec Bobrovec za posledných 5 rokov dozadu každý rok žiada úpravu komunikácie medzi Bobrovcom a medzi Ondrašovou. Áno, tú takzvanú preluku, my to voláme. Dneska Bobrovec sa rozširuje strašne rýchlým tempom. Výstavba Slnečného raja. Teraz majú znova územný plán, prerábajú. Je len otázka času, kedy sa pomaly Ondrašová spojí aj s Bobrovcom. To je otázka času, si myslím. A dostávajú každý rok odpoveď z vyššieho územného celku. Áno, vieme o tom, ale nemáme na to jednoducho prostriedky. Takže opäť sme zastali na peniazoch. V Liptovskej Ondrašovej ešte sú problémy aj v tých menších uliciach a uličkách. Tam je to najmä... Tam sú to najmä problémy s prekopmi po výstavbe rodinných domov. Táto situácia sa nejako rieši, pretože tieto komunikácie alebo väčšina z nich patrí mestu. Jednoznačne patrí mestu. Ako celok komunikácie sú v dezolátnom stave ulica Mišíka, Matejku a prekopaná cesta, ako aj časť Hroboňovej ulice a časť Tehliarskej.
Tie ostatné ulice sú, dá sa povedať, v takom dosť priateľnom stave, ale narúšajú to práve tieto prekopy po výkopových prácach pre jednotlivé domové prípojky. Aj keď boli urobené centrálne šachty, nejak tak, potom sa vlastne celý projekt medze a pod dielom zahusťoval a vlastne vznikli také nešpecifické že veci, že napríklad pred garážou ste mali rozvodnú skriňu, kanalizačná šachta bola úplne excentrický, tak kvôli tomu vlastne teraz každý ten jednotlivý rodinný dom má svoju prípojku a svoj prekop cez komunikáciu. No bohužiaľ, bolo to pred 15 rokmi, teraz to všetko sadlo a sú z toho jamy. Posledná moja interpelácia bola pod dielom teda vyspraviť tieto prekopávky. Dostal som odpoveď, že do konca júla to bude zrealizované. Včerajšie stretnutie s pánom riaditeľom VPS-ky ma nepotešilo. Peniaze sú vyčerpané. Inžinier Han nám odkázal, že máme minus 5000 eur na účte a dáme to do plánu v druhom polroku. V roku 2012 teraz. Dobre, takže takýto je asi stav okolo tých ciest. Ďalej sa aj teda najmä na hovoroch s primátormi, môžeme to tak povedať, na hovoroch s primátormi občania hovorili pomerne veľa o využiteľnosti kultúrneho domu, o potrebe jeho rekonštrukcie. Viem, že sú tam momentálne už vymenené okná za plastové, ak sa nemýlim. A ako to teda bude ďalej s jeho využiteľnosťou a po prípade rekonštrukciou? Pán redaktor, 8 rokov dozadu sme za prevádzky vymenili všetky okná na poschodí a na pohostinstve. Teraz, tohto roku, vlastne sme vymenili na vinárni, okná sme dokončili a hlavne vo veľkej sále kultúrneho domu, ako aj v kanceláriách jednotlivých častí tohto kultúrneho domu. Čo sa týka interiérovej rekonštrukcie, nie len, že sa vymenili plastové okná, teda drevené za plastové, ale aj sa vymalovala veľká sála napríklad. Myslím si, že špičkové si udržujú svoj priestor seniory v Liptovskej Ondrašovej. Vymenili sme aj hlavný vstup, dvere, staré drevené za plastové. A treba dať pánu Romanovi Števčekovi, ktorý je v podnájme, ktorý užíva pohostinstvo a vináreň, ako nie je to vináreň, lebo tam má teraz závodné stravovanie, ktorý vlastne zo svojich peňazí urobil podlahy, dokúpil interiéry, dal do dlažby ďalšie chodby, zrekonštruoval dámske, pánske WC v hodnote zhruba, doteraz investoval zo svojich peňazí tam okolo 11 000 eur. Čiže ten interiér by sme mali, dá sa povedať, ako tak už zrealizovaný. Pôjdeme do exteriéru, pripravuje sa nejaká vizualizácia a spracujeme štúdiu celého kultúrneho domu a potom vám to bližšie k tomu budem môcť povedať. Máme problém hlavne s mladými, kde som slúbil niekedy dávno, že sa postaráme o nich tým, že im nejaký priestor vyčleníme v kultúrnom dome. Jednoducho nemáme. Ten kultúrny dom žije dennodenne a je stále obsadený. Dobre, skúsme sa ešte krátko pozrieť aj na, povedal by som, nefunkčný nový mestský rozhlas v mestskej časti Liptovská Ondrašová. Podobne sú na tom aj ostatné mestské časti. Ako by ste sa chceli vyjadriť k tejto téme? Pretože ťažko tu klásť asi aj nejakú otázku. Viete čo, ja si myslím, že skôr by sme sa dneska dohodli s bubeníkom, ako volá, kedy hej, zabubnúval, zakričal, ale bolo to. Dneska je rozhlas, ako ste podali, funkčný, nefunkčný. Starý sa zdemontoval, ktorý bol funkčný, nový sa zrealizoval, tiež bol funkčný, áno. Do určitej miery on bol funkčný. On nie, že nebol funkčný, on fungoval, ale fungoval tak, že za prvé ho nebolo rozumieť, čo sa hlási, a za druhé nebol zachytený vlastne celý ten areál alebo celý kataster zastavený v Liptovskej Ondrašovej. My sme si ako občiansky klub spracovali takú mapku, ktorá je k nahliadnutiu
hej, u nás, spracoval to odborník, týždeň sme hlásili a týždeň sme chodili po Ondrašovej, kde nepočuť a kde vlastne, kde sa stala chyba. Tu je to spracované, čiže hlavný ťah je dobrý a treba by bolo asi zhruba 9 až 10 tých hniezd úplne nových, aby ten rozhlas bol funkčný. Nie je väčšieho problému u mňa v Ondrašovej, ako keď som poslanec otrhnutý od obyvateľov, od voličov, od občanov Ondrašovej. Že momentálne je ten stav taký, že sa v podstate takmer nedá využívať tento mestský rozhlas? Mesto, to dalo, mesto nám zakázalo hlásiť, takže zrejme sú v súdnom spore. Sme v súdnom spore teda s tým realizátorom FIMOS. Dobre, firma, teda. Myslím. Dalo by sa ešte o Liptovskej Ondrašovej určite porozprávať toho veľmi veľa. Akurát, že náš čas ako vždy uplynul veľmi rýchlo. Toto už bola posledná téma z Liptovskej Ondrašovej v relácii Zaostrené na. Na moje otázky odpovedal poslanec za túto mestskú časť Jozef Gonda. Ďakujem pekne, že ste prijali naše pozvanie do štúdia. A ja ďakujem. Teším sa na ďalšie stretnutie. Dovidenia. Na budúce by sme mali zaostriť na opačnú východnú stranu Liptovského Mikuláša a pozrieť by sme sa mali, aké témy trápia občanov v okoličnom. Teraz vám ďakujem za pozornosť, milí naši diváci, a dovidenia.